Ahojte ľudia, moje meno je Sima, vítam vás pri ďalšom videu. Dneska to je trošku crash test Nokia C2. To prdele, crash test už začína. Crash test. Takýto starý telefón. Mojho toho mohla kedy málo, už nejde ani vyrovnať. Baterku mám to, aby nevybuchla. A ideme to rozbiť skladivom, že aké boli staré telefóny výkonné. Akože výkonné, akože že keď vám padli, alebo si to buchli skladivom, že či vydržali, alebo nie, lebo iPhone by to podľa mňa nevydržali. Ideme na to. Baterku teraz nepotrebujeme, to si položíme vedľa. Mám tu železo a ešte aj drevo pod tým, takže ideme skúšať. Ja neviem, jak to mám rozbíjať. Vyskúšame najprv rukami, čo? Alebo idem si... A nejdem si pre rukavice. Voľaké. Akože ono to stále drží. Akože ľudia. Akože, čakajte, musíte to trošku vytiahnuť. Len green mi odpadol, ten tam spátky bol ako dáme a táto somarina sa. Somarina na nejakú kartu, tá sa mi tam trošku viacej rozhýbala, než sa mala. Ale inak pohoda. Ide. Teraz otestujeme trošku niečo s kladivom. Akože on je stále v pohode, ale je špinavý. Akože aj vytlačiť sa dá ešte všetko. Akože v pohode telefón, ešte by sa dalo s ním robiť voľačo. WTF? Akože týmto telefónom teraz nechápem. Akože len taká somarina sa odtiaľ trhá, to je všetko. V pohode funguje. Tak vyskúšame z druhej strany, keď to prvé nejde. To len tento kryt mi stále odpadáva, akože to je telefón. Lepší než terajší iPhone, ktorý sa hneď rozbil. Ani displej nie je prasknutý, nič, tak skúsim to hodiť o volačo. Počkajte, to dáme na druhú stranu. WTF, a inak neukradla som ho, ocovi povolal mi ho. Akože on stále je v pôde. Akože len už vytlačiť moc nejde. Akože, ale on bol už aj tak nejaký zlý, lebo sa celý trepal. Dobre, nevadí, vyskúšame to dať spátky a ideme ďalej. Ideme druhú stranu rozbieť, poďme, ideme na to. Akože tam ostanú len takéto rýhy a to je všetko. Ja po ňom buchám, jak krava, ale je trošku zohnutý už znútra, to je všetko. Ideme ešte ďalej. 3, 2, 1. Akože ja buchám z celej sily po ňom. A nič zlé na ňom nie je momentálne. Je trošku ohnutý, idem z druhej strany a už nemám ten vrchný klíč. Mám taký pocit, že on by v pohode fungoval, keby tam dám baterku. Mám možno trošku otrasený. Ale fotiť sa už nefotil, pretože foťák už má rozbitý, ako môžete vidieť. Neviem, či ešte vidíte, pretože svieti slnko trošku. Sice 8 hodín, ale svieti. Viete, ako už je teplo, už začína byť leto. A stále nič. Tak ja vyskúšam tento kryt odtrhnúť, alebo čo to je? Akože, WTF? No ale ja už na to nemám nery. To čo je za telefón? No trošku som mu teraz odbila ones. Každý skúšame volať, čo to hodíte, alebo... Ja si behnem pre sekeru, to už pôjde určite. Tam s týmto to už pôjde podľa mňa určite rozbiť.
No stále nič, akože stále by fungovalo, len tieto krytky odpadávajú stále. A už to máme trošku seknuté. Ako môžete vidieť, neviem, či to vidíte tu niekde, tu. Tu sú trošku jamy, ale... Stále sa to nerozbíja, ešte raz vyskúšame teda. No. Už to je trošku zaseknuté v tom. A ja teraz idem len kladivom už. A sekeru už kašleme slubuka. Akože. A co to? Zatiaľ je snehu len totok. Ja tu nemám žiadne rukavice alebo čo, takže je dosť možné, že ja sa hneď porežiem. Ja už viem, prečo to neišlo tak ľahko rozbiť. Pretože toto nie je sklo, to je fólia. Potom je ďalšia fólia, akože to je viacej ochránenie než tie naše iPhony a všetky možné telefóny. Akože... OK, ideme ďalej. Už máme len sklo, ktoré je tiež ako fólia. Vyskúšame trošku ešte porozbíjať. Ako fakt my life. Dobre, to nie je tu sklo, tu je len fólia, volá kašiting. A ja tu nemám žiadne rukavice, takže dávam pozor. Pes, keby ste chceli vedieť. Akože? Ale to fakt sere. Ešte raz použijeme sekeru, ale opačnou stranou, pretože sekera je trošku ťažšia. To je nejaký tvrdý plast. To je nejaká somarina, nejaké železo, alebo čo to je. Štuplík, čo tu robíš? To však tam bolo všetko a telefón vyzerá momentálne nejak takto, ešte tam je len vrchný displej, ešte tlačítka a všetko je v ňom. Akože neviem na čo vyrábali také telefóny. A boli viacej odolnejší než tie teraz, čo sú vyrobené. Akože mám len malé kladívko, s ktorým som myslela, že to pôjde. Ale ako počkám, tak buď to si pôjdem prevečiť, alebo to budem rozbiať sekerou. Alebo týmto s tým ani nepohnem. Ideme sekeru na kladivo kašľu. Oh, damn. Už tam hrká veľa vecí. Už to je trošku zdeformované. Ale stále sa neviem dostať tým tlačítkam. Je to trošku takým hravejším tónom. Je to trošku odseknúť. Dobre, to už je odseknuté, už sú tam len tlačítka. A ja sa môžem čudovať, že to neišlo ani sekerou ničím. Však tam je hrubé železo, ktoré sa nedá ani ohnúť. Akože fuck my life. Toto video som si nejak moc nepripravila, len teraz som chcel ukázať nejaké staré telefóny, čo bola kedy leteli. A mňa napadlo, že si ich pokúpim, alebo že či nemáme. A že vyskúšam ich porozbíjať. A nakoniec som došla na takýto shit Nokia C2, kedy vôbec nejde rozbiť. Fuck my life. Zostalo iba toto a stále nič. Stále to nejde rozbiť.
rozseknúť. A keď ho rozsekneme na prvý raz, tak toto video bude už ukončené. To nerozsekne nikto a nikdy. Ideme z druhej strany. Akože už to tam je trošku vidieť ten násek. Neviem, či to vidíte, alebo ešte trošku spinavione. Stále nič. Ale ďalší. Akože to je telefón. No dobre, to som to trošku netrafila, trošku to zahúčalo. Čakajte. Asi sú na susedia. Kokos. Dobre, to by bolo asi všetko z tohto videa. Ten telefón dopadol nejak takto. Lepšie to už nejde. Hej, jasné, chápem. A dobre, to je všetko. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite hodiť like a vyzerám jak debil, lebo nič mi nie je vidieť okrem kúsku hlavy. Hoďte like, ak chcete ďalšie videá, takéto crash testy. Ja si kľudne kúpim, ešte máme doma nejaké telefóny staré. Kľudne si aj kúpim starý telefón pre vás. Mne to nevadí. A dajte like hlavne a napíšte komenty, aké ďalšie video mám natočiť, lebo už mi dochádzajú nápady. Hej? Tak. Hlavne sa nesnažte, aby váš mobil, ktorý používate momentálne, akože ak ja napríklad môj mobil používam, aby mi nedopadol takto, lebo ten už sa používať asi nebude dať. OK, tak ak sa video páči, nezabudnite hodiť like. Kto nemáte odber, hoďte odber. A zatiaľ, BAM!